Odchádzal ako kňaz, vrátil sa v biskupskom ruchu, no s rovnakým úsmevom na tvári. Rodáka z Levoče, ktorý v Starej Ľubovni pôsobil 10 rokov, z toho 7 vo funkcii igumena kláštora redemptoristov a zároveň správcu grécko-katolíckej farnosti, tak nový habit nezmenil. Aj keď ho Boží plán zavial neskôr na východ a 12. septembra poslal za more, do mesta, ktoré nazval svojim domovom, sa medzi tým aspoň na chvíľu vrátil. Počas svätej omše ním preto lomcovali silné emócie. Trošku trema, bo to je taký vždycky taký návrat, ale je taká radosť hlavne. Radosť, lebo kde sa človek pozrie, všetkých pozná a ich má rád, takže tie roky strávené tu, tak to sú stopy veľmi silné v srdci. Hlbokú brázdu však Marian Andrej Pacák zanechal aj v srdciach veriacich. Dôkazom toho bol plný chrám tých, ktorí sa s ním 6. septembra prišli rozlúčiť. Tak určite prekvapenie to je, lebo to sú veci, ktoré sa nedajú s istotou dopredu povedať. Človek môže tak si zbožne prijať. Ako si ho budete vy pamätať? No ja mám na ňo veľmi dobré spomienky. Nikdy, že by hlas zvýšil, aj keď trebalo niekedy. Bol veľmi milý. No ako dobrého človeka. Ako výborného kňaza, človeka, pokorného. Určite to je najlepšie. Ostanem v našom srdci navždy a budem na ňo spomínať s láskou a hlavne modlitbami. Tretieho eparchu Toronskej slovenskej grécko-katolíckej eparchie v Kanade vysvetili v Michalovskej bazilike zoslania Svätého Ducha v prvom chráme grécko-katolíckych redemptoristov na Slovensku. Prijatie biskupskej chirotónie pritom nový vladyka vníma ako jedným slovom službu k Bohu i ľuďom. Lebo je to misia tam, kde sú tí takí opustení, tak ako to máme napísané v našej charizme, v našom poslaní redemptoristov, že ísť tam, kde sú ľudia, ktorí najviac potrebujú Božie svetlo. Z čoho máte pred odletom najväčší možno strach, obavu a na čo sa najviac možno tešíte? Strach, obava? Pravdu povediac, snažím sa teraz tak tieto veci dať bokom, pretože to, čo pre mňa dôležité v tejto chvíli pred odletom, je naozaj tak odovzdať sa do tej moci vyššej, dať sa do Božích rúk. Sú tam ľudia, ktorí už pracujú a sú tam kňazi naši, čiže v tomto smere mám pomocníkov duchovných, takže verím, že spoločnými silami, lebo o tom to je, dokážeme odpovedať na to, čo treba riešiť, či odpovedať na znaky času. Som rád, sa dal do také služby a nech mu Boh žehná. Ide do ťažké roboty, bohužiaľ ďaleko. Škoda. Dúfajme, že sa nám vráti znovu.